Takže čau ti ideš a v tomto videu sme pri ďalšom kontente z Food Birthday na našom druhom kanáli. Šupni sem odber, ak ho tu ešte nemáš, zapni si notifikácie, aby si neprišiel odený kontent. Daj sem like, ak sa ti tieto videá páčia. A poďme rovno do toho. Čiže dneska tu budeme mať, e, máme tu zaujímavé veci. Budeme tu mať Food 12 inšpirovaného hráča proste e, z Interu, čo... Podľa líku vraj by mal byť Arturo Vidal, potom Food 13 bude zajtra, tam bude asi Mangala vraj a FU-14 vraj má ma byť Marco Rojs. Ukážem vám, ako by to mohol CCA vyzerať. Tuto je predikcia, ako by tie karty CCA mohli vyzerať. Čiže máme Ozila samozrejme zo včera. Dneska by mal výsť Arturo Vidal, ktorý by mohol vyzerať nejako takto. Vo FU-13, čiže zajtra by mal výsť túto Mangala, ktorý by mohol vyzerať nejako takto približne. A vo FU-14 vyzerá podľa líkov, čo som videl na Twitteri. Vraj to má byť Marko Rojs, Ešte sa špekulovalo o Hamelsovi, o Piszčekovi, ale ja si myslím, že ako toto by bolo mega. Keby dali Rojsovi napríklad 5 výčkové skily a má tuším 4 alebo niečo, alebo 5 výčkov tak by to bolo mega. A vo FUT14 on mal fakt OP kartu, si pamätám, tuším 84 5-ku lz proste bol mega OP, mal mega OP staty, takže dávalo by to zmysel, je to dosť obľúbený hráč, bolo by super, ak by dostal kartu. No a dneska nás samozrejme čaká aj Icon Swaps, budú druhé tokeny, zvyšné vlastne všetky ako z stokeny výjdu, čiže už od dnes sa bude dať vlastne získať hoci, čo chcete zo so swapov. Ja sa to pokúsim osobne čo najskôr získať tých zvyšných uh, 9 tokenov a minimálne tých 7 tokenov, aby som mal 16, aby som mohol čo najskôr uh, otvoriť Prime, lomeno Prime ako moment SPEC, ktorý budem pravdepodobne brať. Každopádne poďme sa teda pozrieť, aké tam budú požiadavky, či to bude podobné ako minulé a všetko proste, či to bude Arturo Vidal v SBCčke a tak ďalej. Takže poďme najprv do Objective sekcie. No a máme tu aj nejakú novú SBC, máme tu, uh, Oh. Wow, what? Hvie... Dneska je pondelok, prečo vyšla? Ja, že toto vyjde v stredu. Hviezdy samby. Predvedte stylovie svoje dovednosti. Získajte tři stříbrné brazilce s 5 vidičkovým hodnocením Fint. Všechny odmieny sú neobchodovateľné. Dalbert 74 rated. Vyzerá celkom dobre, z, z dážnaňho a môže byť ako celkom nice. Máme tu Paula Otavia, na ktorého dáš skálu a môže byť celkom cool z Bundesligy, Brazílčan LO. Potrebujete zase ísť do madržeského veledíla, samozrejme, a máte vstreliť 12 gólu z Brazílci. OK, a s minimálne 6 Brazílci v základnej zostave. Máte prihrať na 6 gólov z Brazílci, minimálne 6 Brazílci v základnej zostave. Máte odohrať 10 zápasov s minimálne 6 Brazílcami v základnej zostave. Dostanete Markosa Andreho, ktorý nevyzerá tak najlepšie, ale má aspoň 5 vidiečkové skily. Um, a potom vyhrať 6 zápasov, takže za 10 zápasov, 6 výhier z toho dostanete 3 very very, very fun proste karty Food Birthday, ktoré môžete použiť do Silver Objectives um, Ako nemôžem nič na to povedať, ale čo ma trošku mrzí, je že to nedali do milníkov, mohli to podľa mňa dať kľudne sem, kde nám dneska zase nič nevyšlo Mohli to podľa mňa dať sem, lebo je to veľmi podobný objektív ako sú túto Mohli to pre mňa kľudne šupnúť sem, ale chápem to, že asi to tu nechcem mať navždy, lebo Footbridge promo končí e, potom o dva týždne. Čiže ok, na 21 dní je to tu, čiže je to tu na dlhý čas. Ve veľmi cool objektív, ako nemôžem na to nič povedať, ako prekvapilo ma to, niečo také sme ešte nevideli. Um, myslím si, že fakt cool um, a tie karty akože nevyzerajú úplne najhoršie, dajú sa niekde zakomponovať. Minimálne do tých silver objektív vám pomôžu. Dobre, máme tu výmenný ikon, Seria A. Um, ok, čo, čo tu máme? šesti rôznych zápasech máte prihrať na golpasem do zráči Serie A, musíte mať základné zostave aspoň 8 futbalistí, futbalistov seria u proste first owner, skoro v desiatich zápasoch vyhrať iba 4 zápasy. Huh. to je zaujímavé, tuším to bolo vtedy 6 výhier a 10 zápasov, nie? A teraz je to iba 4 výhry, 10 zápasov. Takže, takže tak musíte ako skorovať v rôznych zápasoch, ale proste iba 4 výhry. OK, zaujímavé. Um, potom tu máme Bundesliga, ktorá sa nám nechce nejako odomknúť. Poďme sa na to rýchlo pozrieť. Um, Takže máme tu seria A, máme tu Bundesligu, presne to isté len s Bundesliga hráčmi, máme tu EPL, čiže presne to isté len s EPL hráčmi a potom tu máme v 15 zápasech režimu Rival skorujte z hráči, u nich ste první za vlastník. Uuu, OK. Počkej, čo? Tu je v 15 rôznych zápasech a postup je 0 z 18. Ok, dobre, toto záberie je trošku čas, lebo ja Rivals ani tak moc nehrávam. Ok, ale dobre, tak toto si môžem nechať ako posledný. Vyhrať 15 zápasov v víkendovej lize, to sa spraví easy. Vyhrať 6 zápasov v režimu Squad Battles s 11 brazilcami, easy. Uh, Squad Battles, 11 argentinčania, 11 UCL hráči a 11 strieborných hráči. Ok, takže máme tu 1, 2, 3, 4. 4 tokeny sú uh, v Squad Battles. O ostatné sú vlastne tuto, tuto máte 3 a tuto máte tie 2, takže takto vyšlo 9 tokenov, no a okrem toho už nemáme nič nové v udalostiach, tiež nič nové, takže poďme sa pozrieť do SBC sekcie, či teda vyšiel Arturo Vidal alebo niekto iný prekvapivý. Áno, presne tak, je tu Arturo Vidal, je tu na 15 dní, čo znamená, že bude asi dosť nabombený a asi aj dosť drahý. Poďme sa na neho pozrieť. 89 rated, Arturo Vidal 5 vidičkové skily, <coughs> 4 výdičková výkvud, vyšší, vyšší work rate, 180 cm, Rýchlosť treba vylepšiť. Rozhodne Shadow na naňho. Strelba veľmi dobrá. Prihrávky slušné. Dribbling v pohode. Dri pre obrana veľmi veľmi dobrá. fyzická sila veľmi dobrá. Shadow stal a máš vybavené. Shadow stal a máš z neho fakt SZK SZK. Toto je fakt ako podľa mňa ideálne SZK. Inak čo je ale vtipné je, že on mal food kartu, teda nie. On mal SBC kartu veľmi podobnú aj vo FIFA 20 a mal SBC kartu, tuším, flashback kartu aj vo FIFA 19. Jednoducho, každú FIFA máme nejakého Artura Vidala na bombeného SBC. Ako nie, že by som sa stiažoval, ale je to vtipné, že proste každú FIFU hrozne podobná karta stále dostáva. Um, ako fakt, dáš na style. Wow, toto bude ako na bombená karta. Toto bude na bombená karta. Jediný problém s ním je, že ťažšie sa linkuje. Hej? Nemáš tam mega strong linky z, z Interu, nemáš tam mega strong linky z Chile. Uh, čiže to je škoda, že prestúpil z Barcelony, lebo keby bol v Barcelone, Hneď ho robím proste k mesimu, hej, proste by som si ho zlinkoval nejako uh, 86 rating toto ve hráč, Juventus hráč 75 chem 85 rating toto ve hráč, A hráč A 86 rating toto ve hráč, takže bude to dosť drahé, bude to dosť drahé Neviem teraz presne hlavy koľko, na to sa pozrieme ale ako je, je, to fakt ako mega karta, hej, proste je to jedna z najlepších kariet v hre, reálne možno jedna z najlepších kariet ako záložníkov proste na, na, jeho pozícii v hre, lebo 5 vidičkové skilly, čo vidičko a vie aj, aj, defenzívne je perfektný, aj ofenzívne je veľmi slušný a, proste ako fakt nemá žiadne nejaké slabiny, čo by som na ňom videl proste, takže um, jediné, čo je proste trošku problém samozrejme, je zlinkovať ho nejak s interhráčmi alebo niečo. Každopádne, keď okay, máme tu ďalšiu túto poslednú SBCčku, túto, keď to spravíte všetky tie 4 tak máte samozrejme ten 35 kp z tých Objectives. Um, vyšlo nám ešte niečo nové. Toto tu máme samozrejme zo včera. Uh, že by nejaká Icon SBC alebo niečo. Lebo to nám včera vypršalo. Um, no, nope, OK. Tuto v živom už nemáme nič. Uh, pochybujem, že by sme dostali nové Icon SBC, ale už sme to tuším viac ako týždeň nemali, takže ako zišlo by sa. Nesťažoval by som sa, rád by som uvítal nové ikony, ale nemyslím si, že proste ich dajú. Jo, nedajú ich jednoducho. Uh, vyzerá to tak, že tu proste nie sú, že tu máme iba je yes, z minula. Presne tak, čo je trošku škoda. Ale ako dobre, dneska toho vyšlo pre mňa celkom dosť, aj v Objectives, prekvapivý content trošku. Um, takže, takže, tak, takže poďme sa pozrieť na EA Twitter a poďme sa samozrejme pozrieť na futby, na všetkých tých hráčov, ktorí nám dneska vyšli. Čiže na EA Twitteri tweetli iba o... OK, tweetli toto tu. It's Brazil, it's a Brazil, Brazil foot Party. OK, ako toto je, toto je, zaujímavé. Uvidíme, že či vydajú takýchto objektív viac, hej, že či možno urobia nejaké také, že francúzi, možno niečo také, akože je to cool, why not proste, celkom, celkom fan karty, no a tento Arturo Videla, Videl vyzerá fakt akože mega, takže poďme sa na nich pozrieť bližšie. Takže, OK, Foodbin to možno nemá ešte nahodené, čo je zaujímavé, ukáž? No, on, on, no tak sa nepozrieme ľudia, tak sa nepozrieme, lebo Foodbin je nejako pozadu, Chudby nie zrazu nejako pozadu, 7 minút už prešlo, ale stále to tu nemajú nahodené, ani nové sbc nemajú. Čo sa práve stalo, kámo? Čo sa im stalo? Prečo sa nemôžeme pozrieť na to? Chcel um, som sa pozrieť na to, ale dobre, tak poďme si aspoň uh, vypočítať cenu tej sbc Čiže vo FIFA si to otvorím, vieme, že tam máme 84 rating s Inform hráčom, takže to neviem koľko bude. Poďme sa na to pozrieť, že koľko bude ten Arturo Vidal teda stáť, kým nám to tu... Nechce nahodiť footbin, uh, všetko. Takže, dobre. 84 rating je tam ale inform a trošku viac chem. Dajme tomu, že 120 tisíc. Um, potom potrebujete 85 rating s toto hráčom. OK, nájdeme tu nejaký 85 rating, kde by mohol byť. Um, pozrieme sa možno do, nejaké, do Messiho, alebo tak. Do nejakej SBCčky, možno sem. Pozrieme sa na Zambrotu. Čiže 85 rating s toto hráčom um, bude ťa stáť. OK, 180 tisíc a ah, a ah, a ah, posledné nám zostáva 86 rating tiež s toto hráčom čo bude oh, bude 270 tisíc čiže vyšlo mi to na 570 tisíc táto SBCčka to je akože veľa to je akože veľa preto sa poďme pozrieť čo vlastne, čo vlastne máte v sériá 570k keby bol v Barcelone alebo by bol z Juventusu aby mal proste linky s Ronaldom mega. Problém, fakt jediný problém je ho zlinkovať nejako, keď chcete mať full, proste nejaký full meta tým, že Neymar, Bappe, Ronaldo a tak ďalej, alebo Messi, Player of the Month, alebo niečo. Tak proste nemáte ho ako zlinkovať, hej, že proste nemá strong linky, dobre, to je o čom hovorím. Čiže, čo tu máte zo série A? Mali ste tu Milinkoviča, Saviča, um, je to najdrahší záložník zo série A, najdrahšie EZ-ko, sdz -ko, EZ -ko, proste všetko, ez -ko máte tu Kejtu, teda Kejtu Kesiho, uh, ktorý je statovo trošku po, hej, podobný, ale má o, o skilly, 270k, uh, mali ste tu Rabiota, ktorý je statovo o trošku horší, by som povedal, ako vydal, uh, a plus oveľa horšie skilly, plus horšia weak food, ale je z Juventusu, je to Francus, čiže lepšie linky, um, tento Milinkovič Savis je trošku podobný, štovodičkové skily aj weak food, um, čo ešte tu máme, ako moc tu... Je to, ako povedal by som, že je to najlepšie SZK ko sdz e, v seriá. Hej, to by som povedal, lebo má 5 vidičko, Veskedy, 4 vidička, week food a proste mega staty. Hej, je to proste najlepšie SZ-ko, SZ Ale, neviem, či zrovna 570k není trošku prepal, akože taký mierný prepal. Hej, keď sa pozrieme fakt na to, že je to vyslovene o dosť, skôr, stojí to proste dvojnásobok Kessyho, viac ako dvojnásobok Kessyho, stojí to v podstate dvojnásobok Arabiota, hej, či, no, ne, skoro dvojnásobok Rabiota, aby som bol presný. Čiže neviem, či to není trošku prepál, by som povedal. Um, a proste futbín je úplne zabudnutý. Jednoducho vôbec tu nemáme tie karty. Absolutne. Um, povedal by som, že možno je to trošku moc. Možno, ale ako zazoberieme si na jednu, na druhú stranu, na markete by asi aj toľko možno aj stál, hej. Pozrieme sa na ceny, tak napríklad Tiago Alcantara, hej, 600, tisíc stojí, ten, tia, ten, ten, vydal by podľa mňa stál na markete minimálne 500k, to si myslím, ako neviem to odhadnúť presne, koľko by stál, ale myslím si, že minimálne 500-600k by stál, čiže Není to zlá, zlá cena, ale není to podľa mňa niečo, čo akože by to proste bolo pre veľa ľudí. Je to fakt, že keď vám priamo sedí do týmu, a fakt proste chcete, je buď, v upgrade nemám to poriadne tým, tak áno, je to fakt megakarta, ktorú minimálne do TOC môžete hrať bez problémov, uh, podľa mňa je to fakt skoro endgame karta, um, takže vieš čo, ako je to fakt veľmi drahá SBC, ale nemyslím si, že je to akože veľký prepal. Nemyslím si, že je to veľký prepal. Podľa mňa je to ako relatívne fair, lebo je to fakt mega, mega karta, hej. Nemôžu ju zazdať za 300 kajak rabiota, lebo proste to by mali ich potom všetci a to by bolo zle nedobre. Jediné, čo fakt má ako keby odrádza z tejto karty je proste Inter. Nemáš tam, hej. Chcem sa pozrieť smálne proste, čo máte z Interu? Uh, že, č, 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 má tam vôbec nejaký strong Vieš, má tam vôbec nejaký strong lebo myslím, že nie myslím, že tam není v Interi nikto taký mega. Máš tu Lautera Martíneza, ktorý není úplne OP, alebo úplne meta. Máš tu Perišiča, ktorý tiež má trošku blbý dribbling na to, aby bol vyslovene meta. Hej, že keď chceš fakt nejaký meta skvad. A okrem toho tu nemáš už nič také super. Máš to ako Naingolana, ale ten tiež už je trošku zaostalý. Takže najlepší strongly, čo tu máš, je Perišič. Hej, Um, takže možno Perišič SOZ vydal SZ, SDZ alebo nejak tak in-game si to viem predstaviť lebo Perišič neviem či je úplne ideálne krídlo um... Takže toľko k tomu, hej, ako je trošku problém to zlinkovať, jedine keď máte nejak full seriál squad, alebo na 7-8 stále môže byť podľa mňa určite veľmi slušný, um, takže jediný problém s ním sú určite tie linky, hej, proste dať ne ne nejaký strong link na s ním dať, ale ako je to, je to fakt megakarta. Každopádne, no, nepozrieme sa na footbine, očividne vôbec na to, ako bude vyzerať s chem ani nič, um, takže sa budeme musieť pozrieť, tuto, uh, mňa zaujímajú len tí hráči. Um, čo vyšli ešte v Objectives len chcem vidieť ich in-game staty, čiže vyšiel Dalbert, um, tento tu, job, takže pozrieme sa na neho. 5-vidičkové, skillitrové vidičko a weak ok, dobre, tu je ten háčik, hej, že není úplne nejaký neuveriteľný. Um, a je to slušná karta stále, akože dáš na neho Dedaj, potrebuješ veľký finishing boost, uh, zakončovanie, to ti tuším dá Chemstel, ak sa nemýlim, tak ti dá plus 15 na točí, počkaj, čeknem to na futbine, Dedaj. Job, Dedaj vám dá, nie, Dedaj vám dá plus 10 finishing, takže nemá vôbec dobré zakončovanie, možno, že finisher by bol predsa na neho najlepší, lebo to vám dá plus 15 finishing, čo potrebuje. Um, takže možno finisher, predsa len. Um, ale akože fan karta, hej, 5 skilly, tak ako tie ostatné, poďme sa pozrieť ešte na tých zvyšných hráčov, to eločko vyzerá tiež celkom cool. Um, Paulo Otávio, Takže pozrieme sa na, rýchlo v, na neho. Paolo Otávio. Ukažte um, ukáž ten upgrade. Veľmi pekný upgrade sa celkom dostal. 5 vidičkové skedy, a weak food. Akože toto je nová celkom použiteľné eločko. Fakt má dobré defenzívne staty náhodou, uh, lebo hlavičky nie sú fakt skoro vôbec potrebné. To proste nerieši skoro nič. Um, a ostatné má proste 80+. Plus. Fyzická sila je trošku pozadu. Skála na na 100%. Stáh, skála chemstyle proste. Anchor. Um, a máš z neho akože v pohode ľavého obráncu není zlý, reálne viem si predstaviť, že možno niekto by ho aj hral proste hej, že ako není to katastrofa ani akože med, ani, ani ho mať v gold sklade, normálne vo vašom hlavnom sklade. minimálne je to určite fankarta no a posledný kto vyšiel je Marcos André Marcos André, ten sa mi moc nepáčil na prvý pohľad Um, takže pozrieme sa na ňo, že ako vyzerá in-game. Dostal pekný upgrade, um, 5-idíčkové skričtovodíčko a weak foot, 184 cm, čiže je trošku vyšší možno, nebude úplne, úplne najmršnejší. Um, s lovcom, na 100% lovec na ňo a akože tiež, toto je taká karta, ktorú vieš použiť tak v Objectives, hej, proste naplnenie Objectives. Takže um, povedal by som, že asi všetky karty sú skôr také, že nie je vyslovene použiteľné do hry, že proste do fučem alebo niečo, ale sú to fan karty, ktoré môžete minimálne pri plnení objectives použiť, sú to, je to nízky rating, čiže keď ho budete chcieť hrať napríklad v manažerskom veledíle, hej, tak vám to tam proste bude nice, um, nebude to vysoký rating, takže pomôže vám to určite minimálne v budúcich objectives, a, a tak, takže pozreli sme asi všetko, čo sme tak chceli. Um, Foodbin je úplne mŕtvý, úplne neviem, čo sa deje, proste zaspal chalan, čo to tam dáva, alebo ja neviem reálne, čo sa stalo, lebo proste to tu vôbec nemajú. Každopádne nám vydala by som určite, teda, čo bol Shadowham style, hej, môžeme ho tu ešte vidieť, um, proste tomu dá tuším plus 10 pace a plus... 8, 9, 10 obranu Takže Shadowchem stal A ako je to fakt kvalitná karta Veľmi, veľmi dobrá karta Takže myslím si, keď máte veľa kojnov Keď nemáte už moc čo vylepšovať v týme A proste toto by vám tam fakt zapadlo Aspoň na tých 8 chem po, podľa mňa akože not bad, not bad. nemyslím si, že to je vyslovene predražené, je to podľa mňa relatívne ferová cena, tak nejak by stal podľa mňa na markete, možno aj viac, kto vie, um, je to fakt kvalitná karta, veľmi kvalitná karta na to, že vyšiel v SBC, takže date mi čo si myslíte vy o dnešnom kontente, um, vyšlo nám tu aj toto tu, ok, máme tu Fut 13, zajtra bude asi Mangala, Food 14, bude asi Marco Royce a Food 15, zatiaľ nevieme, Lelkačko z 15-ky, Gervinho? <laughs> Neviem, to ma napadlo na prvý toto, len tak na prvý proste ako len to mi tak vyšlo, vošlo do hlavy hneď ako prvé. Dobre, uh, dajte mi tiež, čo si myslíte o dnešnom kontente, čo si myslíte o tom videlovi, či budete plniť tie objectives, Vidíme sa zajtra ľudia, ak sa ti video páčilo, šupni sem like, daj sa mňa, odber, zapni sa na pre viac podobného kontentu. No a to bude všetko. Čaute ľudia.